Ahojte babi, takže nechám vám tu ďalší tréning zameraný na chrbát a biceps. Takže prvá kombinácia super série bude mŕtvý ťah s pritlačaním jednoručkami dozadu, ako môžete vidieť na videu. Robíme vždycky kontrakciu na chrbát. S ďalším cvikom, čo bude kombinácia, tak to bude biceps s jednoručkami v sede. Takisto lakte sú pri tele a pritlačame činkami na ten biceps. Ďalšia kombinácia bude priťah jednoručky dozadu jednou rukou, chrbát je rovný, pozeráme sa dopredu a robíme príťahy. Vymeníme druhú ruku takisto a každá ruka 15 opakovaní. Táto kombinácia bude z biceps s jednoručkami v stoji, ako vidíte vo videu. Takže najprv s jednou rukou, potom s druhou rukou. Tretia kombinácia super série, tak to bude, opreme sa o šikmú lavičku a zdvíhame jednoručky smerom nahor, ako môžete vidieť vo videu. Takisto dýchame správne a robíme 15 opakovaní. Kombinácia to bude biceps squat jednou rukou, takisto môžete vidieť vo videu. A pritlačame vlastne kontrakciu bicepsu. Keďže pracujeme jednou rukou, takže každá ruka 15 opakovaní. Medzi super sériami je oddych 30-40 sekúnd. Ďalšia kombinácia, posledná, bude na šikme brúšaky. Takisto zoberieme kettlebell do dvoch rúk a vytačame telo z jednej strany na druhú. Brucho máme napnuté celý čas, ako robíme vlastne tieto vytačania tela. Vytačame 30 krát do stran, pretože každá strana by bolo 15 opakovaní. Kombinujeme s biceps Martio, presne ako je vo videu. Cvičte s nami na YouTube a sledujte nás na Instagrame.